Pozdravím vás, priatelia. Moje dnešné video som sa rozhodla natočiť pre vás práve preto, lebo dnešný deň 15., kedy nám zúčtovacie obdobie končí, je to 139. zúčtovacie obdobie a prvý deň zúčtovacieho obdobia 16., máme skvelú akciu na výživový doplnok, ktorý som ja v minulosti, úprimne sa priznám, podceňovala jeho suplementáciu. A až na základe toho, že vznikla táto 15-percentná akcia na tekutú formu vlákniny, ktorá sa nachádza v tejto oranžovej fľaši, je to Fiber, tak ma podnietilo k tomu, aby som siahla po webinároch, ktoré nám v minulosti robili špecialisti. Napríklad som si vypočula webinár o detoxikácii od doktorky farmácie Justiny Godin. Vygooglila som si množstvo vecí a prišla som na zaujímavé zistenie, ktoré vy možno aj už ovládate, ale pre mňa to boli niektoré veci, informácie som poznala, niektoré som sa dozvedela, niečo som si zopakovala. Takže ja by som rada poukázala na dôležitosť suplementácie vlákniny, prečo tomu tak je, prečo tú vlákninu potrebujeme. Ja len vychádzam z edukácie od iných špecialistov, od ambasádorov, pretože všetci vieme, že zdravé črevo je vlastne zdravý človek a v tom traviacom systéme sa nám tvorí nielen imunita, ale traviaci systém a čreva tvoria priamu prepojenú os s mozgom a vlastne ľudia, ktorí nemajú v poriadku trávenie, nemajú v poriadku vyprázdňovanie, trpia častokrát zápchou, majú rôzne zdravotné problémy, ktoré súvisia napríklad s peristaltikou čriev, ktoré súvisia taktiež aj s Crohnovou chorobou alebo s úceroznou kolitidou a s rôznymi zápalovými ochoreniami traviaceho traktu, tak majú aj častokrát psychické problémy. Upadajú do takých nostalgií, neskôr do depresií a v podstate liečia ich lekári na tieto prejavy, ale ten prapôvod ich psychických problémov častokrát je práve základ má v tom tráviacom systéme a v jeho nefunkcii. Možno taká otázka na vás, či aj vy teda trpíte takými problémami alebo poznáte niekoho, kto má vysoký krvný tlak, kto má vysoký cholesterol, kto má zvýšenú hladinu cukru v krvi, kto má napríklad rôzne zápalové ochorenia, ako je artritida, artróza, alebo sú to aj nejaké astmatické prejavy ochorení, tak toto všetko súvisí priamo s dostatkom alebo nedostatkom vlákniny v našom tráviacom trakte. A opäť siahnem po takých základných štúdiách a číslach, o ktorých hovorí aj Svetová zdravotnícka organizácia, že každý človek by mal vo svojej strave prijať denne okolo 30 gramov vlákniny. A teraz sa skúsme pozrieť na to, čo denne papáme. Či tá strava, tie potraviny, ktoré do organizmu dávame, môže obsahovať dostatočné množstvo tej vlákniny. Takže čo je zdrojom vlákniny? Zdrojom vlákniny sú napríklad rôzne druhy koreňovej zeleniny. Čiže je to mrkva, petržlen, zeler, rôzne druhy tekvice. Môže to byť napríklad baklažan, cuketa, môže to byť špargla. Ďalším zdrojom vlákniny okrem zeleniny sú aj rôzne druhy ovocia, takže napríklad banány, jablká, hrušky, jahody, môžu to byť čučoriedky, černice. A taktiež zdrojom vlákniny sú aj celé obilné zrná. Takže my už niektorí v našej skupine aj vďaka edukácii Martinky Jokalovej sme si zaradili do svojho jedálnička celé zrná obilné, ako je napríklad jačmeň, pšenica, ovoz, ráž, špalda, kvinoa a rôzne iné teda obiloviny. A ešte môže byť, alebo je zdrojom vlákniny, teda aj rôzne sú semená a taktiež aj orechy. Teraz každý za seba nech sa zamyslí, či má v každodennom jedálničku tieto formy vlákniny a teda či ju do svojho tela dostáva v dostatočnom množstve. Pretože ja osobne nepoznám človeka,
ktorý by mal v poriadku tráviaci trakt a mal by problémy s vyprázdňovaním, napríklad by trpel zapchaný. To je veľmi nepríjemná záležitosť, ktorá má v konečnom dôsledku aj veľmi závažné dopady na zdravie človeka. No a vlastne, aká táto vláknina v tejto tekutej forme fiber je obsiahnutá? Sú to 4 druhy vo vode rozpustnej vlákniny a ľudia sa pýtajú, alebo mi hovoria, že oni nepapájú zámerne veľa vlákniny, pretože majú potom z toho vetrí, nafúkuje ich, nadúva. Čiže tej vláknine ako keby sa vedome aj v stravovacom systéme vyhýbali. Môžem vlastnú skúsenosť povedať, že tieto 4 druhy vo vode rozpustnej vlákniny nám problém s nafúkovaním spôsobujú. A to preto, že tie formy vlákniny, ktoré sú v tomto produkte obsiahnuté, tak oni v podstate majú veľmi dlhú dobu fermentácie a k tomu nafúkovaniu vďaka tomu vlastne nedochádza. Jednou z takých výnimočných, alebo ešte poviem tak, že okrem tej tekutej vlákniny, ktorá je teraz teda v akcii, treba to využiť, máme aj práškovú formu vlákniny a tá je vynikajúca zase v tom, že ju môžu konzumovať aj malé deti a vieme si ten jeden sáčok vlákniny primiešať do nášho jedla. To znamená, či je to polievka, alebo je to nejaká omáčka, či sú to kaše, niekto papá aj jogurty, alebo sú to rôzne pečené koláče, chlieb, tak tú vlákninu si do toho vieme primiešať a teplom sa vlastne účinnosť tej vlákniny v tráviacom trakte neznižuje. Čiže to je jedna forma a táto tekutá forma sa vlastne pije denne 25 až 50 ml. Je ale potrebné povedať, že k tomu, aby tá vláknina naozaj popratovala v tom tráviacom trakte a vyživila všetko, čo vyživiť má, tak potrebujeme pri nej piť dostatočné množstvo čistej vody, čiže zvýšiť svoj pitný režim, aby sme si nespôsobili možno aj tú zápchu, ktorú som teda v predchádzajúcom rozhovore spomínala. No a vlastne, prečo je taká veľká účinnosť tejto vlákniny? Okrem takého rôznorodého zloženia, ktoré sa vlastne tu nachádza v tomto našom produkte, tak sa nachádza jedna zložka, ktorú poznajú už Indovia, tradičná čínska medicína, ale napríklad ju poznajú aj kresťania už viac ako 5000 rokov. Je to kadidlovník, alebo teda kadidlo, ktoré sa získava z Boswellie serraty. Je to strom, z ktorého je dôležitá tá živica a z tej živice tie vyťažky, ktoré vlastne obsahuje aj náš fiber vláknina. Tento kadidlovník nám je veľmi napomocný napríklad pri tlmení zápalových procesov. Má taký ukludňujúci účinok na tie miesta, ktoré nás bolia, ktoré sú zapálené. Takže ja by som aj také posolstvo vyslala k ženám, pretože ženy napríklad tej menopauze alebo pred ňou častokrát trpia aj ochoreniami klbov. To znamená, že artróz a reumatoidná artritída, to sú vlastne postihnutia klbov, ktoré majú veľmi taký rýchly priebeh a častokrát vedú aj invalidite. Koho by napadlo, že vlastne ten kadidlovník, ktorý je obsiahnutý vo fiberi, nám vie napomôcť aj pri teda tlmení tých prejavov, napríklad tej reumatoidnej artritídy. Alebo môžem hovoriť aj o astme, kde zohráva tiež veľmi dôležitú úlohu. Znižuje napríklad hladinu cholesterolu v krvi až o 48%, a čo je veľmi dôležité, tak zabraňuje ukladaniu lipidov na steny našich tepien. Veľmi dôležitá informácia. No a v podstate spomeniem už len na záver problémy s trávením. Či je to žalúdok, tenké črevo, hrubé črevo. Keď máme zanesené črevá, tak sa nám v črevách v dostatočnom množstve nevstrebávajú výživné látky. Takže
vlastne tú vlákninu aj pre tvorbu zdravých črevných baktérií by sme si do tela mali doplňať, pokiaľ chceme spojiť ten detox aj s príjmom väčšieho množstva aj antioxidantov, ktoré na tej ceste detoxu sú veľmi nápomocní. Môžeme si pre tú detoxikáciu zvýšenú zaradiť ešte pitie chlorofilu. Viete, že nám dáva do poriadku aj krv. Je veľkým zdrojom prírodného magnézia, okysličuje každú jednu bunku v krvnom riečišti, to znamená, že aj do periférnych častí tela sa dostáva kyslík, vyživuje nám krv, dáva nám do poriadku krvný obraz a veľmi dobre chutí po mete. Čiže to zloženie, ktoré tam je jačmeň, je tam chlorela, je tam chlorofilín, zelené listové farbivo a je tam aj ďatelina lucerna, ktorá obsahuje veľa estrogénu, čiže aj pre ženy v menopauze veľmi dôležitý produkt, okrem iného tiší alebo odstraňuje menštruačné problémy a bolesti. Je to silný antioxidant a podporuje spolu s touto vlákninou detoxikáciu a očistu nášho organizmu. Je jar, preto nám zaradili do akciovej ponuky aj fiber, aby sme si vlastne to teličko očistili. A veľmi dôležité pri tej očiste napríklad pečenie čočníka je práve Proselect, tobolkový produkt, poznáte ho, ale taktiež aj prodeacid, ktorý má neskutočne bohaté zloženie. Naozaj vo svojom dôle v obchode kliknite si na zloženie tohoto produktu. Také dobrotinky, ktoré sú v tých maličkých kapsulkách, v tých správnych pomeroch namiešané, dokážu fakt pri tej detoxikácii, či už sú to ťažké kovy, alebo je to prekyslený organizmus, naozaj zohráva tento prodeacid veľmi dôležitú úlohu. No a pokiaľ máte pocit, že niečo vo vašom tele šarapatí, či už sú to možno parazity, možno sú to nejaké baktérie, vírusy, huby, pliesne, treba siahnuť po borelise, ktorý odstraňuje z tela aj zápaly, čiže je to veľmi dôležité prírodné antibiotikum širokospektrálne, ktoré v tom procese detoxu by nemalo chýbať. No a ešte ma zaujalo, že stále máme v akcii jedno z zložkových produktov, to je kudzu, okrem šizandriberita je tiež ešte v zlave, ale toto kudzu dokáže odstraňovať alebo nám pomáha s odstraňovaním našich zlých návykov alebo zlozvykov. No a pokiaľ sami dáme na takú cestu očisty, tak by sme pri tom procese očisty nemali konzumovať to, čo nášmu telu škodí, čo ho nevyživuje, čo ho neharmonizuje, čo ho detoxikuje. A to sú vlastne potraviny, na ktorých sme závislí, čiže môže to byť veľa cukru, teda sladkého, ktoré nemusí mať iba podobu bieleho cukru, ale rôzne priemyselne spracovaných potravín, napríklad kofeínu, pitia veľkého množstva kávy alebo možno aj alkoholu. Takže tým, že sa máme niečoho na nejaké obdobie zriecť, tak v tom procese nám určite toto kudzu bude veľmi nápomocné. A ja vás poprosím, pokiaľ vám tieto informácie dávajú aspoň maličký zmysel, napíšte mi pod toto video, či ste sa o fiberi dozvedeli niečo aj nové, či aj vy máte výzvu s nedostatkom vlákniny vo svojom organizme. Ak budete mať tú odvahu, napíšte mi aj, aký problém riešite a teda siahnite po fiberi. Oplatí sa. To vám garantujem, mám s tým svoju vlastnú skúsenosť a nezabúdajte piť pri ňom dostatočné množstvo čistej kvality.